vám je to nemohné, ale napriek tomu absolútna arogancia neúpustí. Nezabúdajme, prečo tu sme. Už to nie je len porušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Stojíme tu preto, lebo sme znova odhodlaní bojovať o svoju slobodu a o budúcnosť Slovenska, o našu budúcnosť. A za to, že tu dnes, ste tu dnes toľký a toľký ste prišli v tomto studenom počasí, si zaslúžite obrovský potlesk. To sa má vraj stať zajtra. Ide nám však oznámiť to, čo už všetci dávno vieme. Chce byť prezident a dokonať ich plán na totálne ovládnutie Slovenska. Že my ticho nebudeme. A žiadny šmejdi nás sem nenazvážali autobusmi. Správy z kultúry. Priatelia, to, čo sa deje a chystá v kultúre pod taktovkou istej sebastrednej gíčovej maliarky, nemám v dlhodobých slovenských dejinách obdobu. Istá pani Šimkovičová si povedala, že bude vládkyňou kultúry. Viete, radi by sme nekomentovali nejakú osobu s pochybným vkusom, ale kritizovali skôr systém, lenže oni nenastavujú žiaden funkčný systém ani odlišnú koncepciu v kultúre, o ktorej by sa dalo diskutovať. Ich systém je iba vytvoriť všade čo najväčší možný priestor pre bohapusté rabovanie. Je hanba, že nám vládne domotaný Danko, ktorý ani len nevie prejsť cez svetelnú križovatku bez toho, aby ju nezdemoloval. Celá táto vláda je jedna veľká hanba. Tak rosa blízka hromy,